Úrad splnomocnenca vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity uvádza video podcast Alexandra Daška o Rómoch a nielen pre Rómov. Pokec so Šaňom, pokec so splnomocnencom vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity. Že ste prišli a samozrejme som rád, že ste prišli na tento úrad splnomocnenca vlády pre rómske komunity. Tu sa všetko pripravuje, nastavuje všetky projekty, ktoré majú pomôcť tej našej rómskej komunite a hlavne, aby sme sa pohli dopredu s tými našimi problémami, ktoré máme, ktoré máte aj vy na Bambuskách, ale aj iné lokality, ktoré sú na Slovensku veľmi ohrozené, hlavne aby sme podchodili takú mládež a také deti, ako ste vy. Na vás záleží, lebo vy sa budete starať potom o svojich rodičov a na to, aby ste sa starali, potrebujete čo? Ešte raz? Vzdelanie. No, keď máte vzdelanie, máte prácu, máte čo potom? Love. Takže naraz. Čo máme? 3, 4. Love. Takže tak. Tuto máme prichystané občerstvenie pre vás, kľudne sa pustite do toho a potom si deti vás zoberiem do mojej kancelárie, aby ste videli, kde sedím, aký je tam výhľad. Z môjho okna budete vidieť celý Londýn. Otázky pre splnomocnenca. Video podcast Alexandra Daška o Rómoch a nielen pre Rómov. Tak ahojte deti, som rád, že ste prišli, viete kde? Do tejto kancelárie, kde sedím ja, tu úradujem, tu s mojimi ľuďmi nastavujeme všetky projekty a všetky problémy riešime, ktoré sa týkajú nás Rómov na Slovensku. Ja by som strašne rád, aby ste sa ma pýtali, čo chcete vedieť a ja vám skúsim na to odpovedať. A potom urobíme experiment jeden. Potom si sadnete niekto sem na túto stoličku a ja sa vás budem pýtať, ako by ste to vyriešili. Dohodnuté? Takže kto bude prvý rozprávať? Kto dá prvú otázku? Ja by som sa chcel spýtať, že máme to viacerí tu aj v mestách, takže prečo keď chodíme dole, do mesta napríklad, hej, z osady, ideme do mesta a hádžu na všetkých do jedného vreca. Napríklad ja robím o vietnamskej kuchyni, nerobím vo slovenskej a nemám s tým problém s nimi robiť, proste sú fajn, dobrý kolektív, všetko, tak nehádžu ich do jedného vreca. Prečo nás tak hádžu? Existuje tzv. Kolektívna vina. Keď Romák niečo urobí, tak nepovedia, že to by urobil Jano Lacko, ale urobili to Romáci. Alebo oni, keď hovoria, že to urobili Cigáni. My musíme naozaj ukázať, že my nie sme takí, aby nás nebrali všetkých, alebo nehádzali do jedného vreca. Všetci musíme prispieť k tomu, aby sme odvrátili to, čo si od nás myslia. Viete, to isté si mysleli aj o mne, to mysleli budú aj o ňom a tak ďalej, a tak ďalej. Ale netreba strácať nádej, my to vieme urobiť tak, len bude musieť prejsť nejaká doba, aby sme ukázali naozaj ako dneska všetci rozprávajú majorite, že sme naozaj veľmi dobrí ľudia a prospešní pre túto spoločnosť. Zastávam práva všetkých Rómov, ktoré sú na Slovensku. Ale my nie sme rasisti, my máme radi aj nerómov, čiže nikdy nedelme. My vždy rozprávame, že ako nás delia, ale my nerobme tú istú chybu a nedelme na Rómov a nerómov. My sme v prvom rade občania tejto republiky, až potom sme Rómovia a tak ďalej a tak ďalej. Pochopili ste ma? Áno. My musíme v prvom rade mať radi svoju krajinu a keď ju budeme mať radi, tak si myslím, že sa nám bude aj lepšie žiť. Ale ja si myslím, že ju máme radi, aj vy, aj ja. Je tak? Kto nemá rád túto krajinu? A vidíte, nikto nezdvihol ruku. Takže tak. Ja by som sa chcel pýtať, že koľko už robíte túto prácu, že pomáhate Rómov a tak ďalej? Tu na úrade oficiálne robím už asi 4. mesiac, 4. alebo 5. už nepamätám. A takto predtým, keď som tu nebol na úrade,
tak dlho, asi nejakých 12, možno 13 rokov sa venujem tejto téme, hlavne vzdelávaniu a hlavne sociálnej téme. Čiže to sú dve také moje priority, ktoré som ja predtým riešil. Ale akože vy ste akože keby právnik? Každý človek spĺňa alebo plní nejaké poslanie na tomto svete. A každý máme určité nejaké poslanie. Niekto riadi úrad ako ja, niekto chodí piecť chleba, lebo jesť potrebujeme a je takisto dôležitý ako aj ja, ako aj ten pekár. Niekto musí robiť šoféra na autobuse, lebo musíme sa niekde dostať, alebo na mikrobuse, ako ste sa vy dostali do Bratislavy, bez neho by ste ako išli. Možno by ste išli vlakom, ale aj ten vlak musí niekto šoférovať. Čiže každý, ktorý prikladá ruku k dielu alebo ruku k práci, je veľmi dôležitý v tejto krajine. A to je jedno, či som to ja, či to je vodič, či to je pekár, či to je zvárač, či to je murár. Takže všetci sú v tejto spoločnosti dôležití. Teraz spravím ten experiment. Chcete vidieť, aký? Áno. No. Teraz si vymeníme úlohu. Ty poď si sem nasadnúť na stoličku a ty budeš teraz plnomocný, ktorý ide riešiť problémy Rómov. Pekne si sadni. Teraz celé Slovensko ťa vidí. Pozor. A ty musíš teraz hovoriť, čo ideš pripraviť. Samozrejme, vy sa pripojte ku mne. Ja sa opýtam prvý. Môžem? Áno. Pán splnomocnenec, chcem sa vás opýtať. Ja žijem na Bambuskách, v našej osade, viete, a nemám tam také podmienky, ako by som chcel na žitie. A čo urobíte? Čo by ste chceli urobiť tam v tej lokalite, aby som lepšie žil? No, budem sa snažiť vám to zlepšiť. No ale ja chcem aj cestu, aby som tam mal. A nemám tam ani vodovod. Vodovod. Teraz ako správny politik by som mal povedať, všetko vám tam spravíme. Vodovod, kanál, domy. Čo nám ešte chýba tam? Infraštruktúra. Cesta? Pán Sponce, počuli ste, cesta nám chýba. Áno, Čo nám spravím. ešte chýba? Okná? Dám spraviť. Práca. No, práca. Prácu musíš mať. Školu, strednú školu. Ak máš, môžeš do práce s listom, možno ťa zoberú. Keď nie, príď za mnou. Ja ti to vyriešim. To on to rýchlo vyrieši. Toto je správny spolumocnec, ktorý to rýchlo vyrieši. Ale aj všetkým Rómom na Slovensku. Áno. Hej? Áno. Vážení Rómovia, všetkým vám vyriešim vaše problémy. Takže takého spolumocnenca my potrebujeme, ktorý to vyrieši a vyrieši to okamžite. Ruky hore, kto je za, aby bol ďalej spolumocnencom. Čiže jednoznačne sme ho zvolili. Pán spolumocnenec, teraz budete makať. My chceme robiť dobre a za veľa peňazí. Samozrejme, všetci chcú robiť a za tú prácu by chceli mať naozaj tie peniaze, ktoré si zaslúžia. My nechceme peniaze len tak, aby nám niekto dával. Je tak? My chceme tie peniaze seriózne si zarobiť, aby nám nikto nevykrkoval, že ciciame tento štát. Je tak? No. Takže vy, mladí, aj s pánom spolumocnencom, musíte zabezpečiť to, že budete poctivo robiť. Ale musíte mať najprv kde. Čiže to nám zabezpečí pán spolumocnenec. Sľubujete, pán spolumocnenec? Áno, sľubujem. Dúfajme, že pán spolumocnenec, že na budúce nás zase príjmete a poviete nám zase nejaké dobré, radostné správy, čo sa týka nás Rómov. Tak priatelia, nechcel som z toho robiť nejakú paródiu, nie. Zámer bol presne to, že každý má právo na to vzdelanie, každý má právo na to, aby robil tú prácu, ktorú by chcel robiť, aj splnomocnenca vlády pre rómske komunity. Preto my, ako úrad splnomocnenca, spolu s takýmito deťmi, ale aj s ostatnými deťmi, ktorí sú na Slovensku, budeme pripravať a riešiť všetky podmienky na to, aby sa dozdelávali a hlavne, aby dosiahli
tie vzdelanostné výsledky tak, ako my ich chceme. Aby naozaj boli ako plnohodnotní, seriózni ľudia tejto spoločnosti. Takže vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli a držte sa, prajem vám veľa šťastia a veľa úspechov. Zatlieskajme všetkým našim zbúvalcom. Tento videopodcast pre vás v roku 2024 pripravil a vlastníkom autorských práv k dielu je Úrad splnomocnenca vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity.